OK, poďme mať toto video z krku, takže cloud.com. Takže toto je oživlá kniha. Je to kniha, ktorú vám oživlá kniha. Robil som ju pre Mediela v VŠVU ako svoju magisterskú prácu. Toto je Klárka, toto je Kamil, bubnuje, Klárka tancuje. OK, čiže ilustrácie sú ako keby doanimované a kombinujú sa. Čiže to na obor nárazí do textu, text spadne, bum. OK, takže videomapping zhora, sú tam nejaké také markere, ktoré sa načítavajú a vždycky tým pádom vie, že sa obratí na ďalšiu stranu a takto to funguje. Krava má krídla, pretože je v mliečnej dráhe a krávy mliečnej dráhe lietajú a majú krídla. Všetko, čo je vlastne hore, má krídla, lebo však každopádne. A ide o to, že je to vlastne taká bifla, hej, mojich postavičiek. Marcela Kmitka možno poznáte. A urobil som si takú encyklopédiu, taký beštiar, kde sú zhrnuté, zatriedené, kde je to trošku, keby tak trošku vysvetľované. Hviezda, tak tu snáď možno poznáte. A jej kamošku, ktorá tam bude hneď teraz tmu. OK? A sa doplňajú s tmou. Tak ako tie ilustrácie s tými animáciami. A to je v podstate všetko. Takže môj beštiar už neuvidíte, lebo už je zbalený, ale nejak to tu nahrám a nejak to možno uvidíte inakšie. Koniec.